Už 16. ročník benefičného festivalu pre osoby s mentálnym postihnutím pod názvom 8 div v Banskej Štiavnici zorganizovali v nedeľu 24. augusta 2025 občianske združenie Milan Štefánik a občianske združenie Ruky spoja ruky. Návštevníci sa mohli tešiť na množstvo workshopov, ako je enkauistika, malovanie horúcim voskom, malovanie na tvár a ruky, malovanie na plátno, malovanie sadrových odliadkov, skladanie z papiera, možnosť vyraziť si svoju mincu, tvorba kožených náramkov či streľba z luku. Je to tu živo zábava, je to tu úplne akože na jednotku. Samozrejmosťou bol bohatý kultúrny program. Do tanečného tempa na začiatku akcie rozprúdila obecenstvo Zumba s Julkou. Ako prvý sa predstavil mimoriadne obľúbený spevák, skladateľ, hudobný producent a zvukový inžinier Alan Murín, ktorý na slovenskej hudobnej scéne pôsobí od roku 2019. Aj v tejto dobe dajme si život na planete Zem. Ďalší a ideme všetci tak si to spolu zaspievame, dobre babi? Ideme na to, let's go! Sa telami a dušami chceš ma mať pri sebe celú noc. Srdce moje dovoľ mi srdce plesá vždycky, keď ťa vidím a všetko, čo mi treba, dám na mám. Nasledoval koncert českej speváčky, moderátorky a muzikálovej herečky Heidi Janku, ktorá sa návštevníkom predstavila so svojou kapelou Heidi Band. Nasledovalo vystúpenie Fakíra so svojou ohňovou show. Bodkou za podujatím bolo vystúpenie slovenskej popovej speváčky Beaty Dubasovej, ktorá sa na domácej populárnej scéne výrazne presadila v druhej polovici 80. rokov a ktorá sa so svojimi hitmi a extravagantnou vizážou stala na začiatku kariéry tínedžerským idolom, pričom veľkú popularitu si udržala aj počas 90. rokov. Beata Dubasová zaspievala mnoho svojich hitov so skupinou Panama. Pre návštevníkov bol počas celého podujatia pripravený pitný režim a bohaté občerstvenie, pričom si okrem chutných klobások mohli vychutnať aj vynikajúci guláš. Ako býva zvykom, nechýbala ani súťaž o najkreatívnejší transparent a najkrajšie mávatko. Ahojte všetci, tak práve sa nám skončil 16. ročník 8. divu. Veľmi pekne sa vám chceme poďakovať za vašu účasť.
za vaše úsmevy, za vaše rozžiarené tváre. Verím, že sa vám celý tento 16. ročník páčil. Mali sme tu kopec dobrej muziky, bol tu Alan Murín, bola tu Heidi Janku, na záver Beatka Dubasová. Všetko to prebehlo úplne v pohode, mali sme krásne počasie, mali sme občerstvenia, takisto rôzne workshopy. No a veľmi pekne ďakujeme, že ste sa všetci zúčastnili, bolo to veľmi milé a tešíme sa na ďalší 17. ročník 8. divu tu v Banskej Štiavnici. Dnes to bolo ako vždy kúzelné, deti boli perfektné, hneď sa zapojili, tie tváre, ktoré som tam videla pod pódium, že tancujú, to sú tváre, ktoré tu vidím už neviem ktorý ročník, takže som veľmi rada, že sú tu. Čo by som im odkázala? Tak hlavne nech si udržia tú svoju dobrú náladu, ten svoj entuziasmus, nech ich sprevádza tá radosť v živote stále a stále a nech sú zdraví v rámci možností. No. Ahojte všetci na 8. dive, ja som Julka z Prešova, Zumba, a budem sa tešiť aj na ďalší ročník s vami. Minulý rok som tiež maľovala obraz na festival 8 div a teraz ma Milan Štefanik tiež poprosil, že či by som mohla namaľovať. A keďže Banská Štiavnica je charakteristická dvoma vecami, že poprvé sú z toho salamandre a tie som dala minulý rok na plátno a teraz som dala Kalváriu a samozrejme, keďže je to hudobný festival, takže som dala krásnu harfistku, pretože je to tematické a je to tento nádherný obraz, takže je to harfistka pozadí s Kalváriou. Ahojte, ja som Lenka Slniečková, pozdravujem všetkých návštevníkov 8. divu a teším sa na vás vždycky, pretože už 9 rokov s vami maľujem témou enkaustika, čo je maľba horúcim voskom a je to prastará technika z čias Egypta a Grécka, maľovali s ňou moreplavci, takže vždy, keď budete na 8. dive alebo na nejakej akcii s Milanom Štefánikom, môžete si ma nájsť a namaľovať so mnou prekrásny obraz. Zúčastnil som sa na 8. dive, už toto je momentálne myslím, že tretíkrát. Prvýkrát ako moderátor v Leviciach, kde to bolo obrovské a bolo to vo veľkej športovej hale a bolo to pre mňa, že som zrazu nevedel, kde som, ale keď vidíte tie rozradostené tváre, tak vás to tak uzemní na zem, že všetko je v poriadku, hlavne aby sme sa my cítili dobre a vtedy sú nám šum a fuk všetky starosti celého sveta a tak by to malo byť, že vlastne všetci si užívajú ten život tu a teraz v tejto chvíli. Na to sú tie koncerty aj super. Potom sme ešte raz boli, druhýkrát sme boli myslím s pánom Kémkom účastní v Žiari nad Hronom na jednom podujatí. Tak tam sme sa s pánom Kémkom, keďže máme veľmi blízky humor a poznáme sa roky, tak tam sme si užili tú srandu ešte aj takú pomimo. No a toto je moje tretie účinkovanie ako moderátor. Neviem, ako som sa dostal do tejto kategórie, lebo ako moderátor sa necítim úplne komfortne a keď neviem, čo mám hovoriť, tak mám potom pocit, že trieskam len také taľafatky. Volám sa Lukáš Latinák a pozdravujem všetkých účastníkov benefičného podujatia 8 div. Čauko. Dneska sa mi to hralo úplne perfektne, ja sa musím priznať, že toto je vlastne po dlhých rokoch prvýkrát vlastne som vystupoval môj solo koncert na tejto istej akcii. Takže vlastne teraz po rokoch som tu znova, takže kruh sa uzavrel, dúfam, že tu budem aj budúci rok, zase asi niekde inde. A pozdravujem všetkých, ktorí dneska prišli sa zabaviť, hrozne krásna energia, hrozne dobre sa mi tu vystupovalo. Ďakujem veľmi pekne za všetky darčeky, to som že vôbec nečakal, dostal som že stôl proste darčekov, ktoré boli že ručne vyrobené, takže prenádherné a zdravím 8 div, zdravím všetkých, ktorí toto podporujú a prajem vám krásny deň. Pro mě to určitě nebyla premiéra, já na takových akcích zpívám docela často, nicméně s kapelou jsme myslím takhle hráli poprvé a musím říct, že to bylo strašně milé, strašně příjemné, protože na těch lidech bylo vidět, že se baví a to je pro nás to nejdůležitější. Tak já jsem kdysi na Slovensko jezdila s kapelou ještě v 80. letech úplně s jinou kapelou. Nicméně na Slovensko teďka moc nejezdíme a my jsme se tady s klukama strašně moc těšili. Věděli jsme kam jedem, věděli jsme o tomhletom festivalu, že už je to vlastně 16. ročník, takže jako my jsme si to opravdu užili. Ta cesta byla trošku delší, já, která jezdím z Prahy, tak jako pro mě to je trošku daleko, ale i tak jsem se moc těšila. Vyšlo počasí, co víc si přát.
Máme to tam dole v šatně, všechny dárky, určitě si to kluci rozeberou, já si taky něco na památku vezmu a samozřejmě moc si toho vážím, protože myslím si, že ty dárky jsou vyloženě určené jako pro nás a to si myslím, že je moc hezký, když někdo něco vyrábí a myslí na toho člověka, komu to dá. Takže moc si toho vážím a děkuju. Ahoj, jsem moc ráda, že vás můžu takto pozdravit všechny, kteří jste přišli na 8 div, na ten 16. ročník, kde jsem já zpívala s kapelou Heidi Band. Doufám, že jste si to užili a že si budete užívat i ty další ročníky. Spievalo sa mi veľmi dobre, bol to vlastne už môj druhý takýto koncert, kde som účinkovala a títo ľudia cítia srdiečkom, takže vždy, ak máme čas, vždy prídeme podporiť, lebo ja si myslím, že si nás zaslúžia našu podporu, našu pomoc, aby sme ich všetci mali radi. Ďakujem za pozvanie. To sú skvelé pocity, lebo dali si takú námahu s tými vecami. Ja som tam videla všelijaké nádherné veci urobia a verím, že ich to stojí veľa síl, úsilia a dokonca aj nejaké básničky som počula, čo si pripravili, plagáty. Teším sa z toho, vždy ma to poteší samozrejme. Najviac je, aj tak človek váži vždy tie darčeky, ktoré sú nejak vyrobené, ktoré nie sú kúpené, ale sú vyrobené, lebo to je asi to najviac, čo môžete dať. Chcela by som im poprieť veľa lásky, veľa nejakej radosti do života, aby sa mali radi, aby sme ich my mali radi, aby sme ich nejak neodsúvali pretože sú s nami, sú medzi nami a musíme si takto pomáhať. Ahojte všetci, som Beata Dubasová. Chcela by som vás pozdraviť a poďakovať vám za vašu účasť na tomto koncerte, kde som veľmi rada zaspievala aj z kapela Panama Music Band. Majte sa krásne, prajem vám všetko dobré.